Princeznú Annu si zahrala 18-ročná Adriana Romanová-Tarábková, ktorú si ako mladú modelku všimol režisér Miloslav Luter. Po nakrúcaní dostala ďalšiu ponuku do filmu Ako básnici prichádzajú o ilúzie. Bohaté skúsenosti ju priviedli až na prijímacie skúšky na VŠMU, kde ju však nezobrali. Uvedomila som si, že život herca je každodenný boj o príležitosť, o uznanie. Nikde nie je napísané, že keď sa vám darí dnes, bude sa aj zajtra. Nič pre moju povahu. Herečka okrem toho milovala svoju anonymitu a tú si stráži dodnes. Dnes je 56-ročnou podnikateľkou, ktorá našla šťastie pri Zdenovi Romanovi, funkcionárovi z Slovan Bratislava. Pre Adrianu je prvoradý rodinný život a ako priznala za svoj mladistvý vzhľad bez vrások vďačí práve spokojnému rodinnému životu a šťastnému manželstvu.